Čaute lidi, zdravia vás mazáci a my vás vítame u nášho prvého videjka z hry Metin 2 Syndicate, alebo Ekura. Presne. Čiže teraz tu budeme dropovať na Metinoch od levelu 60. No hovor aj ty niečo. Čo? Neviem. Ja ťa budem bufovať. Ha. To je dôležitá vec. Bez bufu by som si... Ináč ako... Ne. Kde som to videl? Čo robiť? Počkaj, kde to je? Tu bolo niekde. Peníze. Aha, tu je to. Iba ty peníze hľadáš. Počkaj. Ne, budeme všetky debilné bátoň, čo? Ale tak tam je stok. Ale to neber. To je málo. Ticho. Neber. Počkaj, kúkneme. Ešte mi ani jedna mapa nepadla, svinia. Ináč, ako ti budem hovoriť? Bufka. Dobre. Čiže, no ty moja bufka, poď pekne za mňou. Idem. Musím nazvať XP. A ináč, to je moja bufka, aby ste sa nechali zmýliť. Iba on za ňu hrá. Už 2 mega som nadropoval. Pol megovka. Krásne. A to je nejaký Metin. Neboj sa. Ten si sundám. Berieme. Bum. Ja tomu Metinu berem 200. Dobre, nič neberem. Rádko, nech ťa nech ťa nezabijú, lebo sa spavneš na začiatku. Neboj. Ja to mám pod kontrolou. Tak radšej do toho nedávaj. Ja to mám vždycky pod Pol kontrolou. megovka. Koň! Makaj preč. Zlý koň. Vidíš, buchol som ho. Čiže z týchto metinov berem pruty, všetky runy, čo padnú. Napríklad to je runa Hval. Potom berem ešte bylinky, zlodejky. Jaj, čo robíš? Bylinky, zlodejky. Daj si buffy, expáky a ešte mi zatiaľ žiadna mapa nepadla, ale už by mohla niekedy. Nemám expáky. To by bolo také... Nepotrebuješ expák, však to ťa nebude expiť. Teraz dropujeme. A prečo hovoríš expáky? Ale že ich berem z metinov. A tie sa dajú pohodiť predať za 1 až 1,5 mega. Zatiaľ výbavu nemám nič moc, ale okrem tej minutávky, tá je dobrá. Potom môžem ukázať. Tu bol metin normálny, tak ten sa môže spadnúť. Ne, kam bežíš? Takto. A aké to bude dlho? Neviem. Takých 20 minút. Poď. Počkaj, válečné umienie vúzy. Ja beriem tie knižky, aby som sa Iba tieto svine mi tu zavadzajú. Kde som to videl? Či som ho už zobral? Ne, tu je. Válečné umienie vúzy. Tak. Počkaj, spavneme si metin. 65. Ten len tak sundávam. Niekedy sundám, niekedy nie. Záleží, akú má ten metin náladu. No, tak sundávaš ho. Sundávam, ale ku konci je ich tu potom veľa a nestíham to dávať. Musím občas dosadnúť, inak ma zabijú. A to by som nechcel. Dobre. Teraz bolo skoro povedať. Ne. Tieto svine berú veľa. 500 či koľko to. Ale
A tu je ešte jedna. Ešte dve sú tu. Berú 400 až 500, tak to je docela otravné. Tak preto som na Metin hodol 60, ale v pohode je dole. Dobre. A ešte kameny duše. Berem. Keď padnú. Aha, biela bylina. Ok, čiže tu bola iba bylinka. Tak potom ku koncu videjka môžem ukázať tú výbavu. Ako základ vo výbave je mať všade na príšery v každej veci, v tých PvP bonoch. Potom dobre je si dať do botiek, náhrdelníku a štítu 20% na dvojnásobok rangu. Ja ešte štíte nemám, ale ten štít budem celý prerábať, lebo mám od levelu 0, čiže to je na hovno. Potom buzy, nejaká polmegovka. Tak krásne teraz dosť z toho padlo, ale vždy padnú nejaké zbytočnosti. A zelená bylina. Tu som niečo videla. Ok, nič. Tak. Dostali do Jangy v pohode. Ešte si tak zariadiť prémko na Jangy. To by bolo dobré. Musím zarobiť, potom dať na Bianko nejaký plúc, to neboli. A to neskôr, keď už budem mať výbavu hotovú. Nič. Ok, tak ukážem aj výbavu, ne? Čiže toto je brnko, ukazuj pomaly na rámok. Štít, ten hovorím, ten sa bude prirábať, no celá výbava, okrem zbraní. Toto. Hlavne, aby som mal príšery a tu je ešte tá minotálka. Toto je moja výbava na drop a docela v pohode to ide s tým. Ukázal si to? Všetko? Áno. Dobre. Keď tak si to stopnite. Aj som ukázala buffy. Koľko No. percentné. Dobre ty. Ináč tam potom, ak by sme išli na väčšie levely metinov, tak tam je toto elixír, čo dodáva 15, to takto je neviem koľko, asi 4% na buffu. Ale to nepoužívaj teraz. Dobre. Som kúpil, ale to tak neskôr. Počkajte. To bolo iba 100. Metiny idú v pohode. Čo padlo také? Tak. Zlodejky mám ešte na 8 minút, čiže to je v pohode. Strašne veľa, potom tu ešte jedno. Dúfam, že vás to bude baviť. A teraz padli runy, gap, os. A čo mám? Bylinka. A čo vám nedám? To ja som tam dal. Ale aj nechcem. Nejakú sa behám. Je čo ešte? Aha, válečné umenie vúzy. Dober ho. Počkaj chvíľku. Ok.
No, čiže zatiaľ budeme čakať na našho majátka. A zatiaľ budeme dropovať, dúfam, že dlho nebude. Už si tu? Áno. No, tak, už som sa zlakol. No, tak. Zatiaľ nič moc nám nepadá. Ale Yangy idú pekne z tých príšer. To sa musí nechať. Niekde som tu videl runu. Tu je Helmes. Samé debiliny mi sem padajú. Čo zasa ide po tebe? A na dropera si určite zoberte láhev z jedem, aby ste sa nám preexpili. No to používam ja, ale ešte môžete... Čiže zelená bylina. Ne, čo kuse robí? Jaj, tak blbo sa to všetko zbiera. To je pravda. Tu je zelená bylina. Zelená bylina. Zelená bylina. Kam zase ideš? No. A popri tom som zobral ďalšie 3 veci. Ja sa nechcem. Je neprehľadnosť tohto. Dobre, ďalší metín. Tak. Za 5 minút dojdu jedny drobky. Už dlho nebolo nové video. No vidíš to, hej? No teraz asi budeme najviac natáčať tú Ekuru, čo? Neviem. Gap os. Ty vole. Počkaj, za školku